KTM-ka. Pekne. A teraz ukáže Tomi, že ako sa to chodí. TBIčko, full tuning. Ada! Dobrá. Dobrý výjazdík, taký plynový. Prišli sa s nami voziť aj mládenci, toť z Gielnice až. Také ďalky ešte zatiaľ tu nikto nebol, až si dobre spomínam. Oni sú z najďalej. No tak si to dáme ešte raz za nimi. Hop, hop, hop. Nemá výkon hore do piči. Čo nemá výkon hore?